inšpirácia pre celé sklo a celkovo pre ten koncept a pre menu a jedlá, ktoré tu budeme variť v podstate celý môj život. Som Tomáš Valkovič, spolumajiteľ a šéf kuchára reštaurácie Sklo. Tomáš k nám přišel jako mladý kuchař, nastoupil do Esky. Ukázalo se, že je velmi talentovaný, skromný, že v něm je kus leadershipu a vlastně si sám vydupal tu cestu až do toho kreativního týmu. Chcel som byť súčasťou proste Esky. Eska sa otvorila, no a potom to išlo. Já jsem Linda a v Esko budu mít na starosti vína a chod restaurace. Z těch slovenských vinařů, který tady hlavně budeme mít, kto si dá víno? tak to bude třeba Michal Bažalík ze Svatého Juru. Proste tá krajina, to Slovensko ponúka obrovský výber proste podloží a krajín. Vznikajú tam výborné vína. Silvan Ivan. Celý tento kopec, celý Svätý Jur je na žulovom podloží. Sú tu veľmi drsné pôdy, samý kameň, nič iné tu poriadne nerastie okrem toho hrozna. Ale o to je to hrozno lepšie. No a my do toho sa snažíme vysádzať aj tie stromy. Tie stromy, aby tu boli, aby dotvárali tú mozaiku krajiny a to je strašné potešenie pre dušu. Takže tady se dělají sekty. Keď už víno je vykvasené, tak ho necháme sedimentovať, aby vlastne ten kal, takže nám to potom pekne takto sadá. Mne dostalo. A musím říct, že to teda splnilo moje očekávání. V tom smyslu, že to je intimní, že tohle je prostě na plný pecky, něco se tak jako neočekává a mě to teda hrozně bavilo právě, že jsme se dohodli, že se nebudete toho bát. No. Ma hrozne baví, viete čo ma hrozne baví, že keď sedím tu, tak vnímam, jak je to pekne spojené aj ten kredenc, tak pokračuje tá zelená, toto, že vnímam tú horu. A toto je akože, toto je tak precízne spravené. Majlika znamená, že vypálený hančiarsky výrobok sa namočí do bielej glazúry a do tej bielej glazúry tí maliari, tak ako ste dnes videli, malujú ten dekor a až po výpale je krásny lesklý, žiarivý, farebný a to je tá majliková technika. Ahoj. Ty si to sama spravila, naša kdo, sused, však sa nikto nechodí. Do starej éry som ja, ste taký zlatý. Aj tu mám také... Ale vy nechcete tie váze. Tak ja si ho zoberiem, keď to budeš vyjadzovať. Aj tak si poprasila. Jak to je popraskané. Vynecháme, tak dajte zlatú, 10. A dajte tam 10 toho feferonového. V Esko máme vlastně taky vysoký pult, židli a dokonce budeme mít i tu tresku v majonéze. Keď som ja bol malý chlapec a pracoval som tu, Ty si rozvážal pečo. ja som rozvážal pizzu, tak sme chodili normálne do Podunajskej Biskupic, tam bola treska, pikantný šalát, rohlíček, ale teplý rohlík. Tomáš prišiel za mnou v septembri, že vlastne bude otvárať Sklo a že hľadá generálneho manažera a ja vravím si, však hľadaj. A on vlastne potom povedal, že vlastne by som to mal byť ja. Pre mňa to rozhodovanie nebolo nejaké dlhé a proste som povedal, že idem do toho. Tie cesty na Slovensko pre nás znamenali, že sa vlastne chceme spoznať s tými dodávateľmi bližšie a hľadali sme taktiež aj vlastne na uniformy moju kamarátku Gretu, ktorá je proste návrhárka, že vlastne ona prepojila ten tradičný kroj v takom modernom šate. Zo slovenského ľudového kroja, vlastne, kde som dávala inspo ako široké kalhoty, takzvané kulot.
prostě hrál, kámo, jako old school instrumentální rap. A bylo to vlastně super a neuvědomil jsem si nikdy, jak jako příjemná hudba to je i pro někoho, kdo je bohatý a jako pro někoho, kdo je chudej. Viděl jsem to v milion už jako restauracích spíš lepších tady. Prostě instrumentální věci, kdy ti nikdo nespívá nebo neříká nic. Jíš rybu za 9 000 prostě a do toho ti hraje prostě útenk. To je super. No ale u nás naopak môže hneď po útengu zahrať aj Meky. Přesně tak? Presne tak. Dezertíku. Tomáš sa učil sám. Sám a prvé, čo bolo, keď som chodil k nám, ako keď už začal variť, tak prvé bolo, mami, kde máš vegetu? No a tú prvú vegetu mi vyhodil. Ja som ho ešte v špajzi schovávala. No, ale už potom, keď začala som bez toho variť a rôzne bylinky a všetko. Či z detstva, alebo z dospievania, určite akoby blízke toho, že sme mali vždycky tu aj tú záhradu a vždy sme mali vlastne nejakú zeleninu a ovocie z tej záhrady a naša kuchyňa slovenská je v podstate jednoduchá. Čím som starší, tak tým viem, že sme strašne šmrncnutí tým Maďarskom, takže veľa proste papriky, veľa mäsových jedál, veľa múčných jedál, taká klasika, trošku v takom sexy štýle, jak by to mohlo asi fungovať. Teraz robíme pagáče, teraz miešame cesto na pagáče. Je to taká vec, ktorá vždycky musí byť k vínu, ku každej oslave, hodí sa to tam. Proste stále, keď prídeš ku nám, alebo keď je víkend, tak proste stále sú pagáče, praclíky, bambinkové koláčiky, brincové, všetko možné. Vykrajovať takto a môže sa to robiť aj tak. Sa to upečie a nalejeme si pohár vínka. Mají obrovskou zahradu, tam jsme něco vytáhli ze země, něco se natrhalo a uvařil se oběd. A to je to, co v sobě Tomáš má a co veze sem do Sko. Spravíme Linda o tom rozprávala, také brambory, nakrájané len na plátky, sádlo, osolíš to a necháš to len pod pokličkou akoby dusiť a ono sa to, na spodku sa to pripečie a pomaličky sa to uvarí, potom do toho prisekáš veľa petrželky a ešte trochu sádla a také akurát také, jaj. Sa páči, poďte ďalej. Joži, ale berem si trochu rozmarínu. Tady máme cibulu na celú zimu fakticky. Napravo slivky, toho bola v lani pálenka. 25 litrov pálenky bol slivky. Vítajte tu, majte sa dobre, na zdravíčko. Tomáša doma, ale v podstate keby ako nikto nemal pocit, že je niekde akože keby na návšteve, že každý mal pocit ako keby u seba doma, že vlastne bolo tam hromada jedla, každý si bral čo chcel, každý mal, rozlívalo sa víno a vlastne sa fakt vytvorila dobrá atmosféra. Se těším na to, až to tady bude žít, až tady ty lidi, pro kterých jsme to vymýšleli, až tady opravdu budou a bude to bavit je, to je vždycky nejdůležitější. Všeobecné pravidlo je proste, že v jednoduchosti je krása. Skôl má byť proste veľmi jednoduché, veľmi priamočiare, proste ťah na bránu. Na konci dňa hovorím, že to je len jedlo a pitie.